patriotism means for you? A to zaskočilo takto narýchlo. Asi bude najlepšie, keď vám to Peter vysvetlí, on je taký rečník. Nechcem sa tu zabývať. Mičky, ľava, pekných synov máte. Ľava, vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. What does it mean to be a patriot for you? Vlastne to znamená úcta k predkom, k svojej rodnej pôde, k ich práci, ktorú tu vykonali, k ich odkazu, ich tradíciám. Toto je pre nás vlastenstvo. Vychovali ste ich hlava ako to vtáčatko. My, chápajúc vážnosť dnešnej situácie, kde amorálnosť a konzum, mamon, zvrátenosť a egocentrizmus prekvitajú, dnešnou spoločnosťou, kde mnohí poplatní za judánsky groš zrádzajú odkaz predkov a nekriticky príjmajú všetko cudzie, idú cestou rozkladu a záhuby, rozhodli sme sa brániť vlastenectvo ako symbol cnosti, národné tradície a hodnoty zachovať a v mene našej budúcnosti slovenský národ nezaprieť, ba naopak preň našu krásnu vlast budovať. A pracovať pre ten náš národ v srdcu najbližší. Ďakujem za pozornosť. Poďte z vozidla, prosím vás. Prosím? Poďte k vozidlu. Voči slovenským brancom sa treba správať s rešpektom a ja hovorím ešte viacej. Odborníci z rôznych odvetví na Slovensku mali by podporiť slovenských brancov tým, že svoje osobitné vedomosti z toho odvetvia, v ktorom pracujú a v ktorom sú odborníci, aby s tými vedomosťami pomohli slovenským brancom rozvíjať svoj sen a svoj ideál obrany Slovenska. Slovenskí branci are highly motivated Slovak patriots. I did not see anything that would be contra their patriotism or that would change their patriotism into anything negative.